Inflácia jednoducho ničí bohatstvo v krajinách po celom svete. Kamene raj však majú jednu veľmi veľkú podobnosť ako najstaršia mena s tou jednou z najmladších mien. A tou je práve Bitcoin. Ani v Bitcoine sa nič nikam nepresúva, mení sa len vlastníctvo daného Bitcoinu. Slovo Bitcoin ste už určite počuli, častokrát práve v spojení so slovami ako pyramída, to, že to nemá hodnotu, alebo že to používajú len teroristi alebo kriminálnici. Jednoducho všetko prívlastky, ktoré patrili internetu v 90. rokoch. Bitcoin patrí medzi kryptomeny. Bol prvou kryptomenou. Dnes je ich už takmer 3000, aj keď 99% z nich nemá žiaden zmysel. Prečo kryptomena? Pretože je to mena založená na veľmi silnej kryptografii, čo je vlastne veda o šifrovaní. Konkrétne v Bitcoine ide o kryptografiu tzv. Eliptických kriviek, čo je rokmi overená kryptografia a pripomína niečo ako taký ženský prsník. A toto je práve to, na čom je postavený celý Bitcoin a tá najväčšia sila. Prvý raz v histórii ľudstva máme programovateľné peniaze.